Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som chcel ukázať tento skladací manipulačný vozík, ľudovo povedané rudlík. Pozrieme sa trošku bližšie. Vozík vypadá asi takto, váži celkovo 4,6 kg, maximálna nosnosť je 100 kg, rozmery, ktoré tu píšu, je 39 x 108 x 40,6. Vozík už mám nejakú dlhšiu dobu a ja neviem, som ho kúpil, či to bolo niekde v zľave, ale za 15 eur. Nič také doma nebolo, len klasický furík ako na chalupe a toto je celkom šikovné. Rozmer koliečok je 15 cm. Dá sa s tým prejsť aj po nejakom trávniku, nie nejakom hrozne vysokom. Betón to v pohode zvláda, ako koliečka má s ložiskami. To je super. Túto prednú časť má len takto jednoducho vyklopiteľnú. To je super. Je to z takého hrubšieho plechu. Ja neviem, či to môže byť nejaká dvojka, asi plech. A je perforovaný, aby nejakú tú záťaž vydržal. Ako koliečka majú nejaký ten locker, dá sa to vyriešiť, čo jem pridaním ešte jednej podložky. Ja som tam použil vtedy vlastne podložky len, čo tam boli dodané. Ale sú tam ložiska, to je dobré. Tuším, že som montoval akurát len koliečka, kde sú akurát len po dve podložky a jedna závlačka, ktorú treba ohnúť, čo zvládne každý. A konštrukcia je z hliníka. Madlo, to je z takej mekej peny, ako dobre sa to drží. Odisťovanie je takto jednoducho a keď je to vlastne roztiahnuté, tak to má dĺžku nejakých tých 110 cm. Hlavná devíza toho vozíku je tá skladnosť. Skladnosť a je to maličké. Hlavne, čo ja viem, keď potrebujeme niečo odviesť v aute, ťažšie. A takisto, keď to vykladáme z auta, aby sme si to jednoducho odviesli. Tá konštrukcia je primeraná. Tie koliečka, samozrejme, keby sa tam pridá po jednej podložke, tak to je v pohode. Ale sú tam ložiska, vypadajú dosť pevné, z vrchu majú, ja neviem, nejakú tvrdú gumu alebo niečo také. Tak tiež prenášanie nábytkov prípadne. Pre majstrov na stavbu, keď si tam naháďu všetky kufriky a dá sa to veselo previazať a odviesť, akože rovná plocha tomu nerobí problém, mierny terén, hovorím 15 cm koliečka, nejaká bežná tráva, v pohode. Oproti klasickým rudlíkom, ktoré sú ťažšie, majú síce veľké fúkacie kolesa, zváranú konštrukciu, nedá sa to porovnávať, ale zase hovorím, tento sa dá pichnúť hoci kde špajze, do špajze vedľa regálu, alebo takto ho tam strčiť niekde do regálu, prípadne zavesiť niekde na stenu, za ručky, alebo podobne. Univerzálny je to výrobok, primeranie tej váhe, ktorú tam píšu, tých 100 kg, isto by som to neprekračoval, ale na bežné používanie isto super. Aj keď potrebujeme predniesť nejaký nábytok alebo zbaviť sa nejakej starej skrine, to je v pohode. A neviem, či to okolo nejakých 26 alebo 5 eur stálo v Lidl Shope. Teraz som to tam ani nevidel, neviem, či som to videl v letáku. Už si to ani nepamätám, ale je to ohromne skladné, pekne to stojí aj samo, aj keď to len niekde do kúta uložíme a tých 100 kg je isto prínos a furt lepšie ako fúrik, hej, že kde vysoko musíme vykladať a nie všetko sa dá zase na fúriku odviesť. To každý vie. To je asi k tomuto rudlíku alebo pojazdnému vozíku manipulačnému. Toto je vlastne ešte výrobok Powerfix, neviem či po novom, čo sa ponúka, či je Parkside, ale je to isté úplne. A kovové časti sú všetko pozinkované, táto predná platňa vyklopná, tá je lakovaná v čiernej farbe a ostatok je hliník. To asi tak všetko k tomuto jednomu
jednoduchému vozíku. Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, zdieľaním, prípadne podporou cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.